Priatelia, voliči, zdravím vás. Dnes bolo zastupiteľstvo a takým najväčším highlightom bolo schvaľovanie záverečného účtu mesta Pezinok. Spolu s niektorými mojimi kolegami sme k tomuto záverečnému účtu mali výhrady, nakoľko sme mali výhradu k tomu, že mesto nedostatočne čerpalo kapitálové výdavky na investície vo výške 2,4 milióna. Vlastne argumentuje tým, že mesto čaká, alebo respektíve realizuje projekty na základe víziev, ktoré vypisujú ministerstva. Moja pripomienka smerovala najmä k tomu, že tie výzvy sú síce pekná vec, ale na jednej strane, ale na druhej strane veľakrát tie výzvy alebo tie predmety tých víziev, ten obsah, čo mesto môže na základe ich robiť, sa nesnúbia s tým, čo potrebujú reálne ľudia. Poviem príklad, výzva na revitalizáciu parku, áno, v hodnote niekoľkých miliónov norských fondov. Ja považujem za moju povinnosť riadne zastupovať mojich obyvateľov a čo sme teda mali výhradu k tomu, že mesto málo myslí na ľudí, čo sa týka napríklad parkovísk a tak ďalej, že potrebujeme vodozádržné opatrenia a tak ďalej. Ja som presvedčený o tom, že by sme mali oveľa viacej investovať z vlastných prostriedkov, nečakať na výzvy, ktoré mnohokrát nekorelujú s tým, čo reálne ľudia potrebujú. Ľudia potrebujú parkovisko, ľudia chcú riadne životné prostredie a tak ďalej. To znamená, že keď použijem takú argumentáciu úplne že absurdnú, ľudia nič nemajú z toho, pokiaľ príde reálna výzva napríklad na vysadenie stromčekov na brehu Cajlochu. Povedzte mi sami, čo si o to myslíte viac. Vám zhrniem teda v statuse, čo sa týka highlightov z dnešného zastupiteľstva, čo som ja ako človek, ktorý vás zastupuje v zastupiteľstve, pripomienkoval, kde som videl teda problém, možnosti na zlepšenie a tak ďalej, pretože pre mňa je podstatné, aby čokoľvek, čo schválime, tak aby výsledkom toho bolo niečo, čo reálne ľudia budú cítiť. To znamená hmatateľný výsledok. Takže toľko k dnešku.